Vo štvrtok 23. mája sa konalo zasadnutie mestského zastupiteľstva. Poslanci na úvod mali priestor na interpelácie, teda ústne žiadosti o vysvetlenie určitých problémov. Potom sa venovali kontrole plnenia uznesení z predchádzajúceho zasadnutia. Ďalším bodom programu bola správa hlavného kontrolóra mesta k záverečnému účtu za rok 2012, ako aj informatívna správa o kontrolnej činnosti hlavného kontrolóra. Okrem toho poslanci prerokovali žiadosti a návrhy týkajúce sa mestských bytov a zaoberali sa návrhom komunitného plánu sociálnych služieb v našom meste. Témou rokovania bola aj zmena pravidel času predaja v obchodoch a času prevádzky služieb v Komárne. Poslanci si vypočuli hodnotenie výsledkov hospodárenia rozpočtových a príspevkových organizácií za rok 2012, ktoré sú financované z mestského rozpočtu. Konkrétne to bolo zariadenie pre seniorov na Špitalskej ulici, mestské kultúrne stredisko, všetky základné školy v správe mesta, školské kluby pri základných školách a základná umelecká škola. Okrem toho boli na programe rokovania mestského zastupiteľstva správy o činnosti a hospodárení mestských spoločností Color, Commedia, Comvargas a Comvac. Potom nasledovali žiadosti a návrhy v oblasti školstva, kultúry, športu a mládeže a z majetkovoprávnej oblasti. Okrem toho si poslanci vypočuli správu o výsledku obchodnej verejnej súťaže na predaj mestského majetku a ďalšie verejnej súťaže na prenájom majetku mesta. Boli oboznámení s činnosťou Komisie pre medzinárodnú spoluprácu a cestovný ruch, ako aj s činnosťou ďalších komisií. Komisie pre rozvoj mesta, Komisie pre otázky sociálne, zdravotné a bytové, Komisie školstva, kultúry a športu a napokon Finančnej komisie. Výsledkom rokovania mestského zastupiteľstva sa budeme podrobne venovať v nasledujúcom vydaní Komárňanského magazínu.